Tak, ja mám jednu skúsenosť z čínskej reštaurácie. To chcem povedať, že to bol zase opačný tento. A to tiež sú také rôzne triky, keď sme riešili pri tých zlodejoch, tak aj v reštauráciách majú. Išli sme do Chinatownu v Amerike, v New Yorku, že čínska reštika, a prišli sme tam a sme si sadli. A teraz oni normálne to majú na týchto cudzích nacvičené. Prišiel taký Číňan. Neviem, či ste niekedy videli Číňana, ktorý sa zajakáva. Pre mňa bolo úžasné, lebo ja sa tiež zajakávam. Ste si rozumeli. Inou rečou sa rozumeli. Ale počkaj, ten tu finto. On teraz prišiel s tým papierom a ja povedal, že čo nám ešte ponúknuť. A on začal... A teraz som pozeral a som dobre, tak som ukázal, že dáme si toto hneď prvú vec. A samozrejme, tu hneď prvú vec mali tú najväčšiu. Takže teraz to tam začali nosiť. A teraz sme to zjedli a teraz akože prišli, že ideme zaplatiť, tak prišiel ten pán a hovorí, no you have a check on my a teraz hovorí, že 120 amerických dolárov. A oni sa zbláznili, že za toto, za tento shit. A on teraz hovorí, sir, you order shit, you eat shit. A jak som sa tam s ním hádal, tak on sa urazil, odišiel a poslal toho zajakavého, aby to so mnou vybavil. A ten prišiel a že, dobre, tu máš 120 dolárov. A boli sme vybavení, takže ja si myslím, že... Ako taktika je to. Že toto by mali urobiť aj pri tom all you can eat. Vieš čo, ty si tomu... Tak tam zajakavých čašníkov, vy ste videli ten ty all si tomu zajakavému mal dať hneď po papuli. Za to, že ťa napodobňujú. Vidíš? To si áno, si nemýlej, si Tomáša nikto robí srandu.